Ahojte všetci, moje meno je Jardo a vítam vás pri svojom novom videu. Dneska som si pre vás pripravil 20 rozdielov medzi nami mužmi a ženami. Tak, poďme na to. Muži a ženy rôzne vnímajú pachy, pritom my muži až tak intenzívne tie pachy nevnímame. Je to výsledkom evolúcie, keďže ženy majú o 50% viacej čuchových buniek. Vedci tvrdia, že ženy majú lepšiu schopnosť rozoznávať farby a začalo to už dávno u našich predkov, kedy sa nežné pohlavie zamestnávalo zberom a museli vedieť rozoznať farby bobul, ktoré podávali na večeru. Ľudia majú až 10 000 chuťových receptorov, vďaka k čomu vnímajú chute. Ženy lepšie rozoznávajú sladkú chuť, čo vysvetľuje ich závislosť na čokoláde. Muži lepšie rozoznávajú horkú chuť, asi preto nám pivo chutí viacej ako našim nežným polovičkám. Vďaka vyššiemu obsahu červených krviniek zvládajú muži väčšiu fyzickú aktivitu ako ženy, okysličí sa im totiž rýchlejšie krv. Mužov lavákov je na svete až 3-krát viac ako žien laváčov. Po rozumnom vysvetlení veci ešte stále patrajú. K mužom je život oveľa milosrdnejší ako ku ženám. Nikdy na ich koži nenájdete celulitídu. Je to preto, lebo majú iný podiel tukov a svalov, ale hlavne ich koža obsahuje viacej kolagénu. Muži horšie znášajú vysoké teploty. Je to preto, že naša telesná teplota je o 0,2 stupňa vyššia ako u žien. A počas hormonálnych výkyvov u žien môže tento rozdiel ešte narásť. Muži sa potia oveľa viac ako ženy. Je to preto, lebo majú až 2-krát viac olejových a potných žlias. Objem mužského močového mechúra je asi 700 ml, pričom u žien je to len 300. Muži bývajú častejšie chorí ako ženy. Je to dané hormónom testosterónom, ktorý má síce protizápalový účinok, no telo v dôsledku jeho pôsobenia produkuje oveľa menej protilátok, ak už vieme, kde majú pôvod tie smrteľné soplíky. My muži máme rýchlejší metabolizmus a tým pádom aj rýchlejšie chudneme. Majú však nevýhodu v tom, že priberajú do brucha. Ich tuk sa ukladá totiž medzi vnútornými orgánmi a nie v podkoži ako u žien. Aktivita v mozgu počas spánku u mužov klesá až o 70%, pričom u žien len o 10%. To je dôvod, prečo si muži počas spánku oddychnú veľa lepšie ako ženy. Ženy vedia v tme rozoznávať viac detailov, v prípade, že sú blízko. My muži zas vidíme v tme o niečo horšie, vieme však rozpoznať detaily z akejkoľvek vzdialenosti. Muži pri počúvaní zapájajú len jednu polovicu mozgu, tá druhá môže myslieť na niečo úplne iné. Muži majú väčší mozog v porovnaní s nežným pohlavím. Objem mužského mozgu je 1,4 litra, pričom ženský má len 1,2 litra. Neplatí však pravidlo, či väčší, tým lepší. Menšie mozgy majú kratšie doby zabezpečujúce rýchlu odpoveď. Ženy žijú oveľa dlhšie v porovnaní s mužmi. Je to dané zdravým životným štýlom a asi rozhodnutiami. Muži páchajú trestné činy častejšie ako ženy. Ženy zas mávajú nižšie sazby prakticky pre všetky trestné činy oproti mužom. Prieskumy ukázali, že ženy si lepšie pamätajú, kedy sú aké narodeniny, výročia a podobne. Mužom naopak v pamäti uviaznú viacej dáta týkajúce sa napríklad toho, keď je splatná aká hypotéka. Schopnosť metabolizovať alkohol je silnejšia u mladých mužov v porovnaní s mladými ženami, no táto vlastnosť sa v strednom veku obracie v prospech žien. Tak a už sme na konci mojho videa, snáď sa nové video páčilo. Ak áno, zanechajte like, koment, prípadne odber, ak ešte nemáte. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne, čaute.